Ako zvýšiť predaj nábytku a pritom míňať menej? Pred touto výzvou stála Estilofina, e-commerce predajca, ktorý hľadal spôsob, ako rásť a zároveň zefektívňovať marketingové náklady. Prišli sme s odvážnym riešením. Radikálne zmeniť ich fungujúce kampane a prejsť na automatizáciu. Cieľ? Zvýšiť tržby o 20% za 7 mesiacov a udržať PNO na úrovni 15%. Kľúčové bolo získať dôveru klienta, eliminovať zbytočný mikromanažment a minimalizovať nežiaduce zásahy do kampaní. Ako sme to dosiahli? Na začiatku bola dôležitá práca s očakávaniami klienta. Zavedenie zmien mohlo krátkodobo zhoršiť výsledky, keďže algoritmy sa museli naučiť pracovať s novými kampaňami. Potom sme zosekali kampane a sústredili sa len na to, čo prinášalo najlepší výkon. Google bol jasným lídrom v rentabilite, no Meta mala skrytý potenciál. Dovtedy slúžila najmä na výpredaje, no my sme videli príležitosť ísť ďalej. Pri Google Ads sme aplikovali skript, ktorý nám kategorizuje produkty na výkonné, menej výkonné a tie, ktoré ešte nedostali priestor, vďaka čomu sa na kampane efektívne alokoval rozpočet. Meta Ads sme posunuli na ďalší level z Advantage Plus, kde sme investovali strategicky a sledovali dlhodobý rast. Výsledok? Menej manuálnej práce, viac automatizácia a lepší výkon. Čísla hovoria za všetko. 40% náraz obratu oproti predchádzajúcemu obdobiu za rovnaký Google budget a mierne navýšenie na Meta Ads. 32% úspora marketingového budžetu vypnutím slabšie performujúcich kanálov, PNO na úrovni 10%. Z klienta, ktorý mal potrebu všetko kontrolovať a spoliehať sa na inštinkt, sa stal partner, ktorý nám dôveruje a dáva voľnú ruku v optimalizácii kampaní. Výsledok? Výkonnejší marketing, vyšší obrat a nižšie náklady. Jednoducho performance marketing, ktorý funguje. Vďaka automatizácii a dôvere v agentúru, ktorá sa riadi dátami, nie pocitmi.